Podcast Petržalskej obývačky o aktuálnych a zaujímavých témach, ktoré hýbu Petržalkou. Tentokrát o údržbe v našich uliciach. Počas chladných mesiacov bojujú so snehovou nádielkou či námrazou na cestách a chodníkoch. Počas tých teplejších ich za zamestnáva predovšetkým kozba našich zelených plôch či údržba parkovisk. Ani zďaleka to však nie je všetko z bohatého zoznamu ňou vykonávaných úloh. Reč o Petržalskej údržbe alebo oficiálne oddelení správy verejných priestranstiev, ktoré vedie Peter Slovák. Práve hlavu našej údržby vítam v 31. diele podcastu z Petržalskej obývačky. Peťo, vítaj. Ďakujem veľmi pekne. No a mojim druhým hostom je Jakub Kuruc, miestny a meský poslanec, dlhoročný aktivista a dobrovoľník, ktorý bol za svoju záslužnú činnosť ocenený tiež Vavrinom osobnosť Petržalky. Vítaj Jakub. Ďakujem za pozvanie. Poďme rovno na to no a začneme práve spomenutým oddelením správy verejných priestranstiev, respektíve vtedy ešte referát vznikol v roku 2020 ako nástupca miestneho podniku verejnoprospešných služieb. Peťo, ty máš pod sebou 100 ľudí, tak aké je to manažovať taký obrovský tím kolegov. V súčasnej dobe je to okolo 160 ľudí. Čo sa týka toho manažovania, máme viacstupňové riadenie, aby sme to zvládli z toho dôvodu, že my máme každý deň niekoľko desiatok pracovných skupín a musíme tam mať aj zodpovedných pracovníkov, ktorí zodpovedajú za tieto pracovné skupiny, aby sa e, úlohy plnili tak, ako im boli zadané, aby boli spravené na patričnej a odbornej úrovni. Takže je to dosť ťažké, e, čo sa týka toho manažovania, ale ako som povedal, akože snažíme sa to riešiť a zatiaľ nám to ide. Práve na to by smerovala moja ďalšia otázka. Je to obrovské množstvo činností. Ja som hovoril o tom, že udržba parkovisk, kozba, pílenie, orezávanie, detské ihriska. Tak aké je to možno rozdeliť tých chlapov do tímov a či tam máš nejakých tých vedúcich pracovníkov za každú jednu skupinu? Áno, máme riadiacich pracovníkov. Tí vrcholoví sú rozdelení asi na tri skupiny a tá každá skupina je rozdelená na niekoľko podskupín. Môžem spomenúť napríklad skupina, čo sa stará o zeleň, je tam jeden vedúci, jeden jeho zástupca a potom sú tam jednotliví predáci tých skupín. Máme napríklad starostlivosť o detské ihriska, potom tam máme kosičov, tých rozdelujeme do troch skupín, čo sa týka strojových kosačiek. Delíme na šest skupín a ručné na tri skupiny podľa jednotlivých lokalít. Potom tam máme... Polievanie zaradené, to je ďalšia pracovná skupina a sú dve skupiny, čo chodia na podnety, ktoré posielajú občania, veľmi dobre to ty poznáš a ďalšia skupina sú pilčici a posledná z tejto údržby zelene je skupina zahranici, ktoré sa starajú o naše kríky. Áno, najlepšie je to vidieť asi na tých vodzapoch, ktoré máme pre tie jednotlivé skupiny, koľko sa toho počas toho dňa stihne. Jedna z tých skupín sú aj teda tzv. vodzapová skupina smeti, alebo teda ľudia, ktorí vysypajú koše v Petržalských uliciach. Tí sú asi ako jedni z mála vo akcii, alebo teda v tom plnom zaťažení aj počas víkendu. Áno, to som povedal teraz starostlivosť o zelen. potom je ešte ďalšia skupina. V tej sú aj tie, ako si povedal, zamestnanci, ktorí sa starajú približne o 660 smetných košov v rámci Petržalke, čo boli nové rozdelené podľa harmonogramu v celej Petržalke, podľa potreby. Potom máme jednu až dve pracovné skupiny, ktoré sa starajú o parkovaciu politiku, potom máme dielňu, čo sa stará o naše stroje a zariadenia. O, potom tam máme skupinu asfaltérov, hej, čo je nová pracovná skupina. Potom máme skupinu strojníci. Tam sú zamestnanci, ktorí pracujú na bagroch, rýpadlách a plus sú tam zamestnanci, ktoré robia na špeciálnych čistiacích pracovných strojov. ich veľmi dobre poznať, to sú zelené farby, ktoré nám čistia ulice a terasy. Takže to je druhá kvázi a tretia sú e, profesie, maliári, murári, elektrikári, vodoinštalatéri, stolári a podobne. A každá táto pracovná skupina, čo som aj spomenul teraz aj profesí, ale aj tie ostatné pracovné skupiny, majú svoje podskupiny, že sú ešte rozdelené, napríklad inštalatéri sú do troch skupín rozdelení, murári takisto, maliári tiež, takže aj tieto hlavné skupiny sú rozdelené do ďalších podskupín. Čiže je to dosť náročné na ten manažment a hlavne na tú kontrolu, aby sme ich mali pod drobnou hľadom, aby naozaj sa plnili tie úlohy, čo sú na nás skladené. Ono aj tých košov je pomerne veľa. Osadzali sme minulý rok tie nové typy betónové po uliciach, takže nebolo asi úplne príjemné ani pre kolegov sa pozerať na to, ako sú poničené alebo pomaľované, že aj s tým možno máte ešte pridanú robotu celé to vyčistiť. Áno, mysleli sme teda, že naozaj trval nejaký čas, kým sme vybrali také koše, že, ktoré sme si mysleli, že naozaj že odolajú tým vandalom, lebo boli, bolo tu asi 10 druhov týchto smetných košov v Petržalke. Boli rôzne, vandaly ich ničili, boli plastové. Rozhodli sme sa pre takýto typ košov. O, problém, ako sami vidíme, je tiež taký istý, že vandalom je to jedno, či je to betónové, alebo či je to plastové. Takže sú, že ich ničia asi 90% košov je pomalovaných z vrchu, hej, že sa na tom vybláznejú mladiství a nám to tam posprejú. Ďalšia vec je to, že tu máme ďalšiu skupinu ľudí, ktorí zase kvôli plastovým fľašiam a plechovkám otvárajú a ničia nám dekle, takže je ťažko proste spraviť nejaké opatrenie, aby sme zamedzili týmto veciam. To naozaj to by musel byť nejaký kamerový systém na každom koši alebo podobne. Ako je to nereálne, aby sme 660 košov v rámci Petržalky vedeli nejako dostatočne ochraniť. Možno aj Jakub, tvoj pohľad na to, keď prechádzaš ulicami, asi tiež registruješ to, že je tam už viacero nakresov, nápisov od našich obyvateľov. Ja som rád práve, že pribudol tento jednotný typ kameninových košov na drobný komunálny odpad. Som rád, že tu je oddelenie spravy verejných priestranstiev, ich vedelo osadiť, dá sa povedať, väčšinu vo veľmi krátkom čase. Vyberali sa teda v spolupráci s oddelením životného prostredia a áno, bolo to teda na požiadaviek aj teda na súčasnú situáciu, ktorá sa bohužiaľ deje, deje v uliciach a to je presne to, že... Uh, v ráni, alebo teda iné vtáctvo vyťahovalo vlastne z tých pôvodných košov, ktoré neboli uzavreté alebo nemali nejaké krytky e, odpad a podobne, ale zároveň aj kvôli vandalizmu. Ja som bol veľmi nemilú prekvapený, hlavne keď som videl fotografie e, po oslavách e, blížiaceho sa nového roku. To, to ma skoro šlak trafil. E, nečakal som, že naozaj ľudia budú skúšať a, a to malo utvrdilo o tom, že je úplne jedno, nakoľko bude vandalu vzdorný e, smetná nádoba alebo smetné nádoby. Bohužiaľ, lebo ľudia naozaj skúšajú všetko. Ono, sa, samotná manipulácia s tými e, smetnými nádobami je sama o sebe ťažká. E, dovolím si tvrdiť, že nie sú to nejaké e, kriklavé farby, ktoré by mali lákať tých vandalov, o, či už posprejovaniem a podobne. S tým, že ešte aj to, že majú na vrchu to logo meskej časti, ktoré by ich malo akože nejakým spôsobom ťahať k tomu lokalpatriotizmu, tak ich neťahá, ale bohužiaľ, ako sa povie, stačí jeden jedinec a môže byť aj 100 alebo 200 ľudí okolo slušných. Proste pokiaľ sa niekto rozhodne, či už pod napitom stave alebo len tak pre svoju srandu spraviť niečo, tak ho nezastaví nikto. Jedine, čo, sa teda, čo by bolo teda ideálne, kebyže sú takíto vandali prichytení pri No niektorí ako by to pečko na vrchu lákalo, že je to popolník, takže mali sme prípady, kedy si tam zahasovali alebo odkladali nejaké cigaretové ohorky. Alebo potom, ak sa vrátime ešte k tomu košu, on má vyše 100 kg, takže naozaj nie je asi úplne ľahké ho vytrhnúť no, alebo pohnúť. To som chcel povedať, že tie koše sú ťažké oproti tým povodným a sme mali niekoľko prípadov, že ich chytili a hodili do chorvátskeho ramena, hej. Takže to museli byť naozaj nejakí podgoražení siláci, lebo my to pracovnými strojmi tam dávame, koľko je to ťažké. Takže naozaj sú to také príhody, že to musí byť človek v nejakom inom stave, aby to dokázal takto poškodiť alebo hodiť. Ešte by som jednu vec povedal, že k tejto problematike, že predtým, čo boli tie smetné koše, boli nejaké 30-40 litrové a tieto koše sú 70 litrové, čiže väčšie množstvo objemu, pojmu ako tie predchádzajúce, to je tiež jedna z tých vecí, čo sa riešilo. A ďalšia vec je to, že napríklad, akedy boli koše na psie sáčky, s tým sme mali veľké problémy. Sama poslanecká priorita, že sa kradli sáčky, podobné veci, akože to sme mali naozaj na týždennej báse niekoľko telefonátov sa že asi vieš, o čom rozprávam. Vymyslelo sa, vymyslelo naši zamestnanci, našli riešenie, že sa spravili zásobníky, áno, zásobníky na sáčky, dali sme tam iný druh sáčkov, hej, takže naozaj teraz môžem povedať, že je to akože lepšie, nekradnú sa, hej, tie sáčky, je to využiteľné na viacero spôsobov a hlavne sa rozmiestnili plus minus viac ako boli v minulosti. V súčasnej dobe tento týždeň by sa mala začať robiť pasportizácia týchto smetných košov. A spomeniem tomu už, keď bude sa robiť aj pasportizácia kontajnerov stojísk, aby sa vedelo, ktoré sú zatvorené, otvorené, čo si ty povedal, že vrany, lebo napríklad naši zamestnanci čistia aj verejné priestranstva a máme veľa podnetov, že hlavne z tých otvorených kontajnerov v vrany vyberajú McDonald's, pizzu hej, a podobné krabice. Gourmanky. Vi, vidíme, jasné, čiže okolo kotlenia stojísk. E, ďalšia vec je, že väčšinou sa dajú aj na tým motorové vozidla. E, sa nie, niektorí ľudia stiažujú, že naozaj im tam poškodzujú strechy motorových vozidiel, že tam pristanú. Takže e, vravím, teraz sa ide robiť pasportizácia, ktorá bude slúžiť na to, že aj keď ďalej budú podávať občania e, ohľadom rozmiestnenia tých košov, jednotlivých, alebo aj na tie psie extrementy. Pri takom veľkom množstve, aj keď to robilo životné prostredie harmonogram, ale vždycky sa nájde niečo, že sa ešte bude musieť v priebehu nejako opratať naozaj, aby sme zabezpečili a uspokojili čo najširšiu vrstvu betežalčanov, ako aj psíčkarov. Takže preto sa robí tá pasportizácia, aby sa vedelo. Ja by som ešte teba, Peťa, doplnil. To je super, inak teším sa na tú pasportizáciu, to bude veľmi fajn ale ešte ako tých bonus tých košov, keď napríklad porovnáme s takými stereotypnými, tými žltými, ktoré neboli vlastne plne uzatvoriteľné, tieto majú ešte výhodu, že ten prierez, kde je možné vložiť odpad, je taký akurát, že pre ruku, že človek tam vie vložiť ten odpad, ale nevie tam hádzovať vrece plné odpadu a podobne, lebo sami sme sa stretli, či už ešte keď som robil na úrade, alebo teda ako dobrovoľník, že som videl práve, že ľudia nemali problém si prejsť iba k tomu košu na drobný komunálny odpad a hodí tam celé vrece e, z domácnosti k plné odpadu, miesto toho, aby išli práve do toho kontajnerového stojiska. Máš pravdu, súhlasím s tebou, aj teraz sa nájde, že dajú igelitové tašky, lebo im je ďaleko ísť do kontajnerového stoiska, tak to dajú radšej k tomuto. Ale vrátim sa ešte k tomu vrchu, čo si povedal správne. Štandardne tieto koše sa vyrábajú s väčším otvorom. Na náš podnet sme dali zadávateľovi a výrobca to znížil pre potreby naše, aby tam práve sme zamedzili tomu, aby ľudia tam nedávali tieto tašky s komunálnym odpadom. Ešte ostaneme jednou otázkou. Pri košoch máme aj iné typy, respektíve mali sme na cigaretové horky a aj na elektroodpad už je iba jeden v Petržalke. Tak možno čím si to Jakub ty vysvetľuje, že sa takéto niečo deje. A vlastne ty si bol aj pri zrode tej myšlienky dať tie žlté koše na cigaretové horky ale teda museli ísť vinou vandalizmu. Preč? Áno, oh, je to taký trošku smutný príbeh bolo, teraz si ja nespomeniem presne, či ich bolo 6 alebo 8 osadených týchto košov na cigaretové ohorky. E, mali podnecovať aj nejakú kreativitu, lebo to boli hlasovacie, išlo sa po vzoru teda e, prevažne Anglicka. E, anglická, e, používali aj iné mestské časti ako Rusovce, Lamač a Dubravka. Žiaľ, tu boli vytipované, e, si dovolím tvrdiť, dobré lokality na umiestnenie, avšak naozaj tí ľudia sa nesprávali moc k ním šetrne, Uh, viem si to by predstaviť dvomi druhmi vandalizmu, to je naozaj to, že pre niektoré skupiny sa to bravo možno príklad, ako sa dostať k nedopálkom z, e, cigariét, ale niektorých to teda lákalo aj nejakým spôsobom, či už poprehadzovať alebo podobne poškodiť okolie, lebo naozaj bohužiaľ tam stačilo otvoriť alebo vypáčiť tú danú e, klapku a celé okolie vlastne bolo na spadnutie. Zároveň to boli, m, boli spravené z materiálov, ktoré sú síce vandalu vzdorné, ale keď ich otvoríš, tak predstavujú aj nejakú nejakú tú využiteľnosť na druhotné spracovanie súrovín, čo by nebolo úplne vhodné. Pokiaľ viem, v Petržalke ostal už len teda jeden na, ovsi, na ovsišti, kde teda práve z týchto všetkých lokalít, kde boli vybraté tieto a umiestnené následne tie koše, tak sa očakávalo, že tam príde k prvému zničeniu alebo teda k nejakému vandalizmu. No a čo sa týka košov na drobný elektroodpad, tak to je mi veľmi, veľmi ľúto, lebo nakoľko sa tie koše, okrem toho, že sa stiah stiahli dvakrát, boli dvakrát sem aj dané, uh, upravovali sa dokonca aj technikály uzamknutia, alebo teda odolnosť a podobne, ale bohužiaľ nestačilo to. Ľudská vynaliezavosť je stále <laughs> pred technologickým zabezpečením a osobne si tým pádom myslím a nerad to tvrdím, že mentálne nie sme ešte úplne nastavení pre jednotlivé tieto druhy typov odpadu separovať alebo teda po prípade ich zbierať samostatne. Áno, možno časom na tie cigaretové ohorky, ak to nebude bude forma hlasovania, bude to obyčajná tuba, možno to bude fungovať a čo sa týka drobného elektroodpadu, tak s tým verím, že si poradia tie firmy, ktoré ako teda organizácie zodpovednosti výrobcov, ktoré tieto odpady aj zbierajú, ale teda následne spracujú na druhé využitie. My nejaké spolupráce máme, čiže budeme informovať určite o tých pravidelných odpadoch a pravidelných zberoch odpadu. Poďme už na ďalšiu veľmi širokú tému kozba. Tá odštartovala pred pár dňami, no a už evidujeme nejaké tie prvé podnety, že teda kosíme príliš skoro, prípadne, že príliš neskoro. To je každoročný problém nájsť ten správny kompromis. Peťo, koľko chlapov z OSVP a taktiež možno koľko strojov sa kozbe venuje tento rok? No, zhrnul by som to asi nasledovne, že e, kosíme my podľa počasia, hej. Čiže či je skoro alebo neskoro, ťažko povedať. E, všetko záleží od počasia, od výšky toho travnatého porastu. Takže tam nejde o dátum, ale ide o počasie. E, začali sme kosiť v pondelok pred dvoma týždňami. E, Súčasná kosba by mala skončiť táto prvá zajtra. zvykneme kosiť e, kratšie, ale vzhľadom na upršané počasie sa nám to predložilo témer na 2 týždne. Čo sa týka prerozdelenia, e, máme e, kosičov prerozdelených do lokalít Lúky, Dvory, Háje. V každej tejto lokalite sú dve skupiny koscov na kosačkách motorových. Tam sú po traja po a potom v každej tejto lokalite Lúky Dvory Háje máme jednu po jednej skupine ručných kosičov s krovinorezmi a tam sú 3 a 4 zamestnanci. Čo môžem povedať, tak to je asi okolo 20 zamestnancov je na kosačkách každý deň a nejakých 14 zamestnancov sú ruční kosiči. Máme už dlhoročný zvyk, že riešime podnety na základe týchto občanov, ale aj z našich skúseností, že po kosičoch treba si aj upratať hlavne tie chodníky, cesty a podobne, takže do terénu nám chodia približne 4, 5 a 6 pracovných strojov denne, ktoré čistia tieto chodníky a časti spevnených ploch po kosičoch, hej, aby proste tie chodníky ostali čisté, to je, takže to je jedna skupina a ďalšia skupina je, ktorí sú to dve až tri nákladné autá, ktorí zabezpečujú kontajnery odvoz tohto biologického ja zlúžitev, Doplním, a že sú edukovaní v rámci nejakej ochrany vozidiel, takže naozaj dostávajú tie školenia informácie, aby sa to nedialo. Samozrejme, pred každou kozbou upozorňujeme, či už tých kozcov na tých strojových kosačkách, ako sa majú správať, aby boli nielen k tomu životnému prostrediu, a aby proste nerobili bordel a nezanechávali po sebe hej na tých komunikáciách, takže sú na to školení, upozorňujeme ich stále. Takisto upozorňujeme hlavne ručných kosičov, hej, lebo na základe podnetov, čo aj tam sám vieš, tak používajú sa ochranné plachty. Hej. Preto je tam v každej skupine je viac tých ručných kosičov, aby mohli dvaja držať plachtu pri autách alebo fasádách domov, aby proste nepoškodili buď motorové vozidla alebo fasády stromov. Takisto sú inštruovaní, akým spôsobom majú kosiť, aby neotvrkovali skaly alebo nejaký iný materiál z týchto ploch, kde sa kosí, aby nepoškodili okolie možno ešte ďalšie typy podnetov, ty to aj ako budeš vedieť z tej tvojej skúsenosti z komunikačného referátu, je to, že kto kosí, či to je magistrá, či to je mestská čas, prípadne nejaký súkromník, pre nás je to možno teraz jednoduchšie tým oblečením, že vedia to ľudia ako keby odfotiť a vieme z toho identifikovať, že kto kosí. Je to tak, ono, ja sa vždy riadím tým, čo uh, som aj našiel na vo viace... viacerých príspevkoch v komentároch, že nekosí sa zle, kosí sa zle. <laughs> môžem, môžem, reagovať na to. Nekosí sa zle, ako si sa ešte horšie. <laughs> Mňa, mňa dosť e, prekvapili, keď som ešte robil s podnetmi, že keď prvé podnety prišli, hlavne e, v letných dňoch, že prečo sa kosí tak skoro? Ako... Mňa, mňa to trošku aj zamrzalo, lebo neviem, či si tí ľudia niektorí uvedomujú, že po 8 hodine alebo po, už po 7 hodine v niektorých prípadoch sú tie horúčavy naozaj vysoké a stupňuje sa to proste každým rokom a rokom a naozaj byť na tom e, stroji, či už je to vlastne kosačka s otvoreným prírozom, alebo ešte aj poprípade ten rú, ručný kosič, alebo teda zamestnanci, ktorí robia tú údržbu, tak to je nepredstaviteľné. A keď sa toto opakuje každý deň, každý deň a majú vlastne stihnúť celú petržalku, tak aby boli ľudia spokojní a mohla sa neskôr do e, ďalšej fázy kosby a podobne, lebo tak vy ich opakujete, tak e, neviem, no ja som tieto podnety e, bra, bral, že teda prichádzali, snažili sme sa na ne odpovedať, ale považujem ich aj momentálne zo svojej pozície, ale aj z tej predošej, že ne, za neupodstatnené. Lebo proste ak chceme niečo, aby sa robilo a kvalitne a poriadne, tak bohužiaľ musíme akože si odopriať možno to, že nám pod oknami sem tam proste prejde kosačka. A, no ale patrí to už aj k tomu koloritu. Proste sme zelené sídlisko, čiže je to ruka v ruke. No a naozaj je to super, že je vidieť ľudí, teda zamestnancov oddelenia správy verejných priestranstiev práve v tých zelených bundách. Mesto má teda v červených, alebo teda v takých, aké má dodávateľ, ktorý vykonáva určité služby. A naozaj si to potom vedia pekne aj rozkategorizovať, po prípade spýtať sa ich, lebo nikdy som ani sa nestretol s nejakým problémom, že keby niekto prišiel, spýtal sa a podobne. Mne sa inak, ja len trošku nadviežem na tú tému, mne sa veľmi aj páčilo aj ochota vtedy, keď sa riešili napríklad vynechané plochy, kde sa napríklad nekosilo, ktoré potom slúžili vlastne ako také ostrovčeky pre opelovače, ktoré sa nejakým spôsobom mohli presúvať s tým, že viem si predstaviť aj časom, že sa to možno opäť nejakým spôsobom zavedie, ale hovorím, no, skúša sa, skúšajú sa rôzne techniky pre podporu biodiverzity a to ešte potrvá asi, že kým sa to nejakým spôsobom celé dá do nejakého normálneho toku, ale hovorím, bohužiaľ, no, ľudia to musia nejakým spôsobom strpieť, ak chcú teda mať pokosené pred domom, to je presne ako potom s výstavbou. Áno, ja som za to, aby to bol parkovací dom, ale nie pred môjim domom. Ešte k tomuto poviem, máš pravdu, súhlasím s tebou. Máme e, viacero chronických stiažovateľov, to asi všetci traja vieme veľmi dobre. Aj dneska mi vynadala jedna pani zo Znievskej. <laughs> Takže e, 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 denne prichádza jeden, dva podnety. Jasné, mali sme v minulosti aj také prípady, hej, že sa pred e, motorovú kosačku postavil človek že nechcem, aby sa tu kosilo hej, a postavil sa. E, mali sme problém ho prehovoriť, aby šiel preč, aby umožnil našim zamestnancom, aby mohli ďalej pokračovať v kosení. E, jasné, že je to nepríjemné, ale teda sú to veci, ktoré sú potrebné hej, na tú údržbu zelenie v tej petržalke. Takisto ráno o 7.00 alebo o pol 7.00, keď idú smetiári, Hej a tam po domu mučia, takisto sa nikto nestažuje, lebo vedia, že robia pre nás. My takisto robíme pre ľudí. Hej, takže to je jedna vec. Ďalšia vec je naozaj v tých, snažíme sa cez leto skorej, robíme o čiestej, takže kým windu je možná, že po siedmej, tí kostci. Hej, a ide o to, že naozaj je teplo. Tak robia naozaj niekedy len do tej 12. hodiny, lebo proste ďalej sa to nedá. Musia dodržovať BOZP, hej, musia mať ochranné pracovné prostriedky. A teraz si zoberme, že keď sú tieto horúčaví a všetko to na sebe musí mať, tak niekoľko hodín naozaj, keď si to človek nevyskúša, nevie posúdiť, takže koľkým ľuďom hovoríme, že vyskúšajte si to, aby ste vedeli posúdiť, že čo tí ľudia musia znášať, aby teda mohli pokosiť a spraviť tú údržbu u tej verejnej zelene. Ale musím povedať, že tých podnetov je menej oproti minulým rokom, takže ideme, ideme tým dobrým smerom. Prejdeme na draždiak, tam je tiež výrazný ruch, respektíve bol nové pásy trávnika, nové prezliekacie kabinky, takže ten pohľad aktuálne na draždiak je krásny. Minulý rok sme spravili niekoľko kabín pre zliekacích, teda, aby sa mohli ľudia v kľude prezliecť na kúpalisku, takže ich bolo asi 5. A skúsili sme spraviť jednu travnatú plochu pri tých volejbalových ihriskách, ktorá sa nám osvedčila, takže v tohto roku sme pokračovali. Spravila sa ďalšia travnatá plocha, plánujeme aj do budúcna pokračovať v zatravnovaní niektorých ploch, aby sme čo najviac vyhoveli občanom, aby sme to naozaj tak skultivovali, že aby to bolo hodné tej Petržalky ako najväčšieho sídliska, že aby to naozaj malo tú svoju kultúru štábnu, a aby to vyzeralo naozaj, ako to má. Minulý rok sa tam dala, dala aj kontáner s sociálnym zariadením. Ako som povedal všetko, či už tieto sociálne zariadenia alebo plochy budeme riešiť do budúcná, len tie lokality musíme vytipovať, lebo naozaj musia splňať nejaký štandard. Ja som tam nejaké prechádzky absolvoval, je to naozaj parádne. A ty, Jakub, minulý rok, respektíve pred možno dvoma rokmi si mal ten koncept spoznaj draždiak, tiež s tými prechádzkami cez draždiak, okolo draždiaka, takže pre teba asi toto miesto tiež takou srdcovkou. To áno, je to úplne super mať takúto vodnú plochu v blízkosti teda sídliska, si osobne teda myslím, takú rekreačnú plochu a od tých dvoch rokov sa to teda výrazne zmenilo. Dovolím si tvrdiť, že k lepšiemu. O, okrem teda tých preslikacích kabín, e, spomeniem vlastne prvá lokalita, e, teda mimo ešte dvoch, e, kde boli teda osadené aj koše na triedený odpad. E, zároveň je tam cyklostojan, ktorý sa vlastne vyrába priamo u vás, servisný cyklostojan, čo znamená, že naozaj tí ľudia, ktorí tam prechádzajú okolo so svojimi e, bicyklami, si tam vedia spraviť ten základný servis, dofúkať gumy a podobne. Zároveň okrem teda tej pôvodnej trávnatej plochy už teraz môžeme vidieť aj ten zvyšok, ktorý sa vo veľkej časti podaril a naozaj to veľmi pekne dotvára ten daný kolorít. To volím si tvrdiť, že tým, že to bude aj také možno prirodzenejšie k tej vode, ako trávnata plocha, tak to <laughs> možno časom ocenie aj to vodné vtáctvo. Osobne si myslím, že samotný veľký dražiak má veľký potenciál. To, akým spôsobom sa tá rekreačná časť posúva to znamená, že od cyklochodníka smerom teda uh, Gantolskej je tá prvá lokalita, kde sa stretávame aj s niektorými bufetmi je naozaj vidieť skvalitnenie a zároveň si osobne myslím, že aj z na blízke lesy to naozaj bude mať časom potenciál na to, aby to bolo teda, o čom sa už diskutovalo dávnejšie a kde teda bude dlhodobejšia zrejme, verím tomu, spolupráca mesta, meskej časti na obecnom chránenom území, kde by práve aj nosnou témou okrem toho vyhlásenia by bolo zachovanie rekreačného charakteru naozaj, aby tí ľudia tam radi chodili, boli v boli v tej prírode pri sídlisku a naozaj si mohli vychutnávať všetko, čo sa dá. Áno, a pozitívum teda pre veľmi veľa ľudí sú určite tie verejné toalety, ktoré tam pribudli, takže je to úplne skvelé, lebo však myslím, že sú to aj jedna z málo toaliet, kde je možné teda ísť aj teda pre handicapovaných, ktoré majú obmedzenejšiu schopnosť pohybu a musia potrebovať pomocky alebo teda vozík, zároveň je to teda rozdelené a naozaj vidieť skvalitnenie, akože ja držím v tomto o, kolegom palce, že verím, že sa to bude stále takto posúvať, lebo naozaj ten kvalitatívny rozdiel je tam vidieť a okrem toho teda tam pribudol aj ďalší teda mobiliár, ja to tak nazvem, ako to zvyknete vy na komunikačnom, Made in Petržalka, teda aj tie kameninové koše tam pribudli, ale pribudli tam aj teda lavičky, ktoré sa u vás vyrábajú. Na to som chcel aj nadviazať, že veľa vecí si robíme teda vo vlastnej režii, či už sú to tie servisné cyklostojany, menšie cyklostojany, stojany na kolobežky, lavičky, pingpongové stoly, bránky, takže nenudíte sa ani u vás priamo na centrále. Jasné, že sa nenudíme. Čo sa týka k tomu draždiaku, samozrejme, že každý rok sa to posúva ďalej dopredu, aby sa to skvalitnilo, aby naozaj tam bolo to športové rekreačné využitie na tom draždiaku na nejakej patričnej úrovni. Minulý rok sa spravili tie prezlekacie kabíny. Ako sme videli sami, tiež vandalizmus sa tam prejavil. Potrhali to, preto sme to tohto roku spravili z dreva. <súdňujem> Uvidíme, ako to bude posprejované za chvíľu. Ale presne ako si povedal, aj ten mobiliár sa tam dáva proste ten cyklostojan tiež vo vlastnej, všetko robíme, všetko nie, ale sa snažíme vyrábať čo najviac veci vo vlastnej výrobe. Takže naozaj sa snažíme tým Petržalčanom viac, čo maximálne v ústretí, aby teda bolo vidieť, že naozaj sa ten, tá mestská časť stará o tých Petržalčanov a robí všetko pre nich, pre skvalitnených života a využitia športového. Vo vlastnej režii by sme chceli opravovať aj nejaké cesty, chodníky, teda vytlky na nich. Máme už aj nový stroj Finisher, veľmi známy a množstvo článkov, množstvo správ teraz o ňom vyšlo. Tak ako to možno Peťo vyzerá so zaučaním našich kolegov a kedy by mohol ísť do akcie priamej? No v súčasnom období prebieha školenie a zaučanie priamo v teréne. E, noví zamestnanci sa teda zaučajú, skúšajú, využívajú rôzne možnosti, a aby naozaj sme mohli už do toho terénu ísť v plnej sile. Jasné, že ešte bude trvať nejaký čas, kým si to vyskúšajú priamo v teréne na určitých miestach, ale myslím si, že máme šikovných ľudí a naozaj vytipujú sa také lokality, kde sa to bude dať naozaj vyskúšať, aby sme potom počasie už mohli naozaj profesionálne nastúpiť a robiť naozaj na tej patričnej úrovni. Tie menšie opravy prebiehajú aj teraz, že teda ešte aj bez toho finišera sú schopní niečo zasfaltovať. O, áno, robia sa výtlky, výtlky sa robia priebežne, takže o, jedna bude skupina, čo bude robiť na finišeri chodníky a ďalšia skupina ľudí, čo budú robiť priebežne tieto výtlky na cestách, takže akože by mali byť dve pracovné skupiny, ktoré sa budú venovať týmto výtlkom a oprave novým pod pokladky asfaltu na chodník. Prejdeme teraz k tebe, Jakub. Ty teda máš množstvo teraz povinností poslaneckých v hlavnom meste na magistráte, aj teda u nás v meskej časti taktiež teda pracovné povinnosti, ale zostal ti ešte nejaký čas aj na tie dobrovoľnícke. Vieme, že si veľmi často bol v uliciach a teda tie smeťozbery boli pomaly na dennej báze u teba. No trošku sa to okresalo, ale to aj výrazne kvôli zdravotným komplikáciám, nie teda uh, len tým povinnostiam. Ja som práve že veľmi rád, že čo sa týka toho, čo som robil v praxi, v teréne, teda s viacerými dobrovoľničkami a dobrovoľníkmi, môžem teraz vidieť aj z toho druhého pohľadu. A teda aj, či už keď sa kreovali rozpočty, alebo proste, akým spôsobom fungujú aj ostatné technické služby, ktoré teda k dispozícii sú v meste. Je ich pomenej tých aktivít, dovolím si tvrdiť, ale <laughs> stále som zistil, že je ich... <laughs> asi dostať to čujúce množstvo, lebo naozaj niekedy sú tie rozbehy ťažšie, opäť teda sa dostať do toho. E, Považujem to stále za príjemný oddych, pokiaľ je možnosť, tak veľmi rád idem. Áno, bohužiaľ, nedá sa to úplne e, tak, že si teda naplánujem, že naozaj každý deň, každý deň idem, naozaj tie povinnosti trošku narástli, lebo teda okrem tých zastupiteľstv sú aj komisia v, v tom, m, čo sa týka Petržalky, je teda miestna rada. Uh, ale snažíme sa, vieme sa akože nejakým spôsobom zmobilizovať uh, tie víkendy, keď sa dá tak využiť, ale zároveň uh, si dovolím tvrdiť, že už, už teda, nechcem to úplne zakriknúť, uh, verím tomu, že časom tieto veci, celá táto agenda, a čo sa týka dobrovoľného, dobrovoľného správcovania <laughs> verejných priestranstiev, pôjde pomaly do utlumu, lebo naozaj je to vidieť, či už teda na oddelení správy verejných priestranstiev, v komunálnom podniku na hlavnom meste, alebo teda iných technických službách, v iných mestských častiach, tá kvalita sa posúva ďalej, čo znamená, že už pomaly sa my len stretávame s tými lokalitami, ktoré sú notoricky znečisťované, alebo v prípade s lokalitami, kde teda mestská časť a mesto nevedie priamo zasiahnuť, teda súkromné pozemky, kde práve tí dobrovoľníci môžu spraviť ten kus svojej roboty. A to je proste cieľ, ktorý, na ktorý sa chceme zameriať aj tento rok. E, viac si na to poukázať, na tú problematiku, aj teda aj tu nedokonalo zákona o odpade, ktorý teda, e, keď už v prípade, že by to aj mestská časť alebo teda mesto chceli riešiť, tak by musieť na tom participovať, ale mal by teda ten vlastník pozemku sa primárne starať o tú plochu a je jedno, či tam momentálne niečo má alebo nemá, ale odpad by tam nemal čo robiť, keďže je to verejné priestranstvo. My sme aj v mestskej časti radi, máme aj, Peťo, mi to potvrdíš, množstvo dobrovoľníkov, dobrovoľníckých aktivít, potom prichádzajú tie žiadosti o odvoz odpadu, takže aj OSVP je do tohto celkom veľkou mierou zapojené. Sme zapojení, aj nás oslovujú jednotliví zastupci vlastníkov bydov, že robia brigády a nás požiadajú teda o odvoz toho bioodpadu a podobne. Takže akože ocenujeme a sme radi, že teda, že ľudia takto participujú a my, mestská časť, im môžeme takto tiež pomôcť pri skrašľovaní toho okolia. A možno ako ešte zapojiť ďalších, lebo teda nejaké skupinky sú, takže ako motivovať ďalších dobrovoľníkov, aby išli do ulic? Ono na rozdiel od, dávam si tvrdiť, 5 rokov dozadu, je skvelé to, že sa kreujú tie lokálne komunity. Je to vidieť teda, že mestská časť ich podporuje, či už aj formou propagácie tých daných podujatí, čiže je veľká pravdepodobnosť, že sa zapoja aj iní ľudia, ktorí o tom teda oh, moc nevedeli. Zároveň je to tá možnosť práve osloviť mestskú časť uh, s podporou, s možnosťou od, z odpadu, prípadne teda poskytnúť nejakých výrez z čo je naozaj super. Čiže už to dobrovoľníctvo nie je len v takej tej fáze, že musím si teda asi našetriť, musím toto spraviť a potom ešte niekoho ťažko pádne zháňať. E, tie skupiny e, tu ostali stále silné, tvoria teda či už čas občianských združení alebo iniciatív a snažia sa kreovať, dohodnúť sa na väčši, väčších teda veciach, teda poprvýkavať je nelegálneho odpadu a už naozaj to teda náberá si dovolím tvrdiť na tej sile, že už sa dári toho odviezť naozaj viacej a tým, že aj mestská časť alebo mesto, hoci aká samozpráva deklarujú túto pomoc, tak ako napríklad v prípade už spomínaného biologického odpadu zo záhrad alebo teda z tých predzáhradiek a podobne, už sú, ja si dovolím tvrdiť, že sú ľudia naozaj naučení, že vedia, na ktorý mal sa ozvať, proste rád, on sa to berie, čiže už, už sa tu nastavuje nejaká tá kultúra. To znamená, že už sa dostávame konečne do fázy, že kedy si nehovoria dobrovoľníci, že suplujú samozprávu, ako tomu bolo poviem príklad 10 rokov dozadu, ale kedy sa sami ozvu samozpráve, že chcú s ňou spolupracovať. A to je presne ten príklad, ktorý je pre obe strany prínosom, lebo zároveň sa aj mestská časť alebo teda samozpráva príslušná s nimi nakontaktuje a môže spolupracovať tam, kde napríklad sa, samotná samozpráva nevie sama zasiahnuť alebo nemôže. A toto, toto, ja vnímam pozitívne a verím tomu, že tento trend bude sa teda postupne, dá sa povedať, zvyšovať, zvyšovať, až nakoniec teda tá spolupráca bude zautomatizovaná, ako sa teraz pomaly automatizuje. Čiže ja to môžem hodnotiť len a len dobre. Spolupracoval som a ešte aj teda, keď som nerobil na úrade, ale aj teda už po tom, čo už som z tohto kolobehu vypadol, či už s vami alebo s komunálnym podnikom a ja osobne si nemôžem stiažovať naozaj. Len ľudia samozrejme by mali vedieť, že takáto možnosť existuje. A keď napríklad, poviem príklad, že sú nejaké akcie, alebo teda máme tu fázy kosenia a podobne, tak dohodnúť sa, že poviem príklad, že nemusíme, dobrovoľníci by mohli tiež napríklad že týždeň počkať, dohodne sa proste nejakým spôsobom koordinačne, že kedy čo ako, kedy sú aj kapacity zo strany samozprávy a vie sa spraviť nádherná, prí, pekná akcia, kde, kde sa teda zapoja možno aj či už samotní zamestnanci, ale zároveň to tam na tom danom mieste po vyzbieraní nebude týždeň trčať. Áno, my okrem vriec a rukavic minulosti sme dávali aj farby na rôzne detské ihriska, takže rodičovské komunity. A ty si mal aj myšlienku sám, že možno ešte to, to rozšíriť som... aj na terasy a iné nejaké. Áno, to som chcel aj s komunikačným oddelením, že teda, že by sme vyzvali občanov, že by participovali pri skrašľovaní tohto okolia, že by boli naozaj nejaké tí brigády, ako aj ty vravíš. Evidujeme v súčasnosti dobe niekoľko desiatok, buď jednotlivcov, alebo nejakých skupín, hej, že čo nás oslovujú na báze miestačnej alebo aké, že sa, že sa starajú o tie predzahradky alebo o to svoje okolie a nás požiadajú, že aby sme ich odviezli. Hej, takže je niekoľko takýchto skupín aj lokalít. A takisto vzhľadom k tomu, že dneska je taká doba, že anonimita, hej, sociálne siete a podobné, hej, tak sme chceli tiež, ako si povedal aj s vami, v spoločnosti vyzvať občanov, aby sa aby prispeli nejakou tou svojou činnosťou k skrášľovaniu toho svojho okolia, napríklad ich zábrady teraz, že by sa malovali a podobné veci, že naozaj, že mestská časť im pomôže materiálne a fyzicky, akože to spravia, akože títo dobrovoľníci, aby si skrášľovali svoje okolie a myslím si, že je to, by to malo byť dobré že by si viacej vážili tie veci, keď oni naozaj na tom fyzicky pracujú, že si to budú vedieť viacej vážiť. Áno, tieto jarné letné mesiace dávajú priestor, takže hádam v ďalších týždňoch. Ja, môžem jeden príklad ešte povedať. Uh, sú, toto je inak úplne uh, skvelá vec a mňa to veľmi teší toto čo, s tými farbami a podobne, lebo uh, ešte ani ja som ne nerobil na úrade, ani ty David a my sme mali uh, plot uh, na materskej škole Gesajova. <laughs> 30 alebo 31, teraz si nie som istý. A, a rok nám trvalo, my sme boli taká skupina, čo sme sa vždy obieňali a každý víkend sme išli, to už sme boli buď dvaja alebo proste piati. A naozaj, akože toto bolo veľmi super a úprimne, áno, te teraz, teraz keby, že toto viem alebo príde táto možnosť, ja sa veľmi rád určite zapojím do takéhoto niečo, aj sa dohodnem s ich skupinami ľudí, lebo naozaj vtedy sme sa na to skladali, keď som to potom na konci dňa celé prerátal, tak keď si to vezme, že... Dobre si, že aj ten čas pri tom strávia, aj do toho investujú, tak potom to je nakoniec také, ne, ale toto je presne to, čo som aj predtým hovoril, ak, byt, ak tá spolupráca je, je to pre oby, obe strany výhodné. A Jedna aj druhá strana vie ušetriť a zároveň sa vieme lepšie zmobilizovať, poviem príklad tie minuté peniaze, ktoré my sme dali navyše do farieb, do riedidla, do pracovných pomôcok napríklad vieme dať do občerstvenia, tým pádom môžem prilákať viacej ľudí a podobne. Čo sa týka napríklad, ako si ty spomenul, tú materskú škôlku Gesajová, e, napríklad materské škôlky sú poriešené, že materským škôlkam takto vyhovujeme už niekoľko rokov, že oni automaticky už rodičia natierajú tie ploty, zábradlia. Takisto je to riešené e, na verejných detských ihriskách, že sú komunity ľudí, čo tam chodia s deťmi, asi sami e, takisto natierajú, že im dáme štece, farby, riedidla rukavice, takže verendecké hryská. V konca aj tie otejne farieb si vedia ešte aj prispôsobiť, aby sa im anó, to hodilo. Áno, takže s tými spolupracujeme, ako je to už dlhoročné. No ide o to, o tie verejné priestranstvá, hej, že... O, proste ako som povedal tie terasy sú nie v najlepšom stave lebo je to roky zanedbávané takže naozaj by tam pomohlo že z našej strany že zamestnanci by to zvarili, spravili, aby to bolo bezpečné, ale ďalšia vec je že tí občania, že keby naozaj prispeli, že dali by ruku k dielu, že im dáme nejaký materiál, že by to sami natrli, lebo my by sme museli mať neviem koľko zamestnancov, máme v súčasnej dobe okolo 160 zamestnancov, aby sme museli mať ešte neviem koľko zamestnancov, aby sme to dokázali pokryť, lebo tých vecí, čo je tu, čo treba spraviť a dlhé roky boli zanebávané naozaj je veľa, takže naozaj tá participácia by bola na mieste a naozaj tá Petržalka by bola krajšia, krajšia, ako si povedal, vidieť, že o, rok čo rok je to na lepšej úrovni, či už Uh, údržba verejného priestranstva, alebo vylepšovanie, ako si ty vravel, že ping-pongové uh, dávame na rôzne detské hryská, mobiliár sa dáva, uh, cyklostojány, v súčasnej dobe je 5 cyklostojanov servisných, hej, že naozaj sa snažíme uh, spraviť pre tých petržiačanov veľa, a petržiačania by mohli tiež niektorí prispieť rukou k dielu, naozaj, aby sme sa posunuli ešte viac dopredu. Tak my to zatiaľ domyslíme. No a ďakujem mhm. za to, že ste prišli. No a možno znovu na budúce o nejakých ďalších vylepšeniach v Petržalských uliciach. Ďakujem. Aj ďakujem. Ak sa vám dnešný diel podcastu z Petržalskej obývačky páčil, neváhajte nám dať odber vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na YouTube.